Teraz my máme na Slovensku takú diskutovanú tému a to je zdražovanie vajec, masla. Stretli ste sa s tým u nás? Stretla som sa a dokonca som aj doniesla z Čech teraz vajíčka. Aha, čiže vy... 4 koruny, lacnejšie. Sem tam aj od domácich chovateľov, pre malého domáce a dospelým kupované. Ale sú taktiež drahé, aj 8 korún niekde vystúpa cena. Čo na to hovoríte? Prečo sa to takto zdražuje podľa vás? A či je to nutné? No, si myslím, že by to nutné nebolo, keby, čo ja viem, tí podnikatelia, ktoré chovajú tie sliepky, dávajú to všetko na vývoz, si myslím, že málo tých produktov ostáva doma. Čiže slabá podpora tých domácich producentov. Tak, presne. Teraz si takou diskutovanou témou, že vajíčka zdražili a ich nedostatok, možno ľudia to vykupujú, vypredali. Stretli ste sa s tým aj vy? No a mňa veľmi nie, lebo keď zatiaľ sme potrebovali, sme si kúpili, čas nám dajú rodičia, takže my nejako sa nemusíme zatiaľ strachovať nedostatok vajec. Čiže vaši rodičia si sami chovajú doma, tak je to lepšia alternatíva? Samozrejme, samozrejme. Sú to istotne domáce, čerstvé, vieme, čo tam je, takže nám žiadne nejaké tie veci nehrozia, kontaminácia vajec. Teraz je takou diskutovanou témou, že nám zdražili vajíčka a možno ich v obchodoch nedostatok. Vy ste sa stretli s tým, že neboli vajíčka v obchode? No, stretla som sa, že neboli tie vajíčka, ktoré sú v akcii, ale myslím si, že postupom času sa to akože upraví a že po Vianociach. Ale najhoršie je to, že pred tými sviatkami každý potrebuje a teda viete, akože viacej sa pripravuje, viacej sa vári, viacej sa pečie, každý potrebuje vajíčka a teraz momentálne v tom období sú akože najdrahšie. No a čo hovoríte na to zvyšovanie? Je to... Čo si o tom myslíte? Aký to bol krok podľa vás? No, neviem to posúdiť, akože, ale neviem, no, čím ďalej sa tie ceny ako zvyšujú. No, malo by to trošku akože byť také lacnejšie. Očakávali sme, že sa tie ceny budú znižovať a niektoré druhy potravín sú akože drahšie. Je taká téma diskutovaná teraz, že vajíčka zdražili. Pociťujete to aj vy nejak pri tom nákupe? Vidíte, že ich je nedostatok, alebo teda tá cena? Dostatok ich je dosť, aj masla, aj vajec, ale tie ceny sú ako... Viete, človek prejde okolo, trochu sa zasmeje a nejak si nerobím z toho ťažkú hlavu. Keď je treba, tak to ako... Beriem to. Beriem to tak, ako to je, že to musí byť. A myslíte si, že to naozaj musí byť, lebo sú to také základné? Musí byť, to sú všetko marketingové ťahy. Uh-huh. Viete, to vždy to aj bolo, aj bude. To sme už za komunistov, keď ešte bola tá stará éra, tiež sa zdražovalo, ale nie teda až takto ako teraz, lebo to už není zdražovanie, to je zdieranie ľudí, ale ako pre tých poslancov je to dobre, no, lebo oni majú na všetko, takže viete, no... No, ale napriek tomu asi teda človek potrebuje tieto potraviny a musí ich nakúpať. Jasné, jasné. Veď tak akože to, čo je treba, to sa stejne kúpi, takže na tom nezáleží, že koľko to stojí, keď je treba, tak sa kúpi, no. No a hlavne teraz, keď treba piec a všetko možné. Jasné, no tak vám poviem, keby som nebol diabetik, tak akože berem tie koláče a tak ďalej, ale nemá to význam nejak, viete, ako dráždica. Jasné. A dosť je, čo sa dívam na to, viete, keď sa nakúpi, napečie, tak... Teraz je takou diskutovanou témou zdražovanie vajíčok aj masla. Spozorovali ste to aj vy pri nákupoch, že sú vajíčka, možno nedostatok ich je, alebo sú drahšie? Nie, ja som to absolútne nespozoroval, lebo ja miniem 10 vajíčok za 3 týždňa asi, takže mne to absolútne nevadí, keď nepečiem. Jasne. Takže... Čo také tie bežné nákupy? Je to v poriadku teda cenovo na Slovensku? Sú primerané ceny tovaru, myslíte? Primerané sú ceny. Primerané len, keby tie platy trošička boli vyššie. No, a čo patrí k takým vašim nákupom bežným? Čo kupujete? Je to strava alebo oblečenie? Strava, zelenina, ovocie. No, strava, zelenina, ovocie a tak ďalej. Ošatenie. Teraz je taká diskutovaná téma, že vajíčka zdražili, maslo zdraželo. Vidíte to aj vy takto v obchode, že ste možno išli do obchodu a neboli tie vajíčka, alebo boli veľmi drahé? Boli. A potom čo? Aká je alternatíva? Ste ich kúpili aj napriek tomu, že boli drahšie? Áno, kúpili, lebo sme ich potrebovali. Čiže aj mami na to pociťuje na nákupe, že tie potraviny sú drahšie? Áno. Momentálne diskutovanou témou je zvyšovanie cien vajíčok. Neviem, stretli ste sa už s tým, že v obchode boli vypredané, alebo ste nejak pocítili to, že sú drahšie? Ja momentálne nie. Žena minule kupovala, ale
Boli, hovorí, že boli, že už boli drahšie, ale ja som ešte nekupoval. A čo si myslíte, ak budú takto tie ceny stúpať, tak čo ďalej, aká bude alternatíva? Čo treba robiť, aby ceny takýchto základných potravín nestúpali? Ľahšiu otázku nemáte? Neviem. Tak možno pre ľudí žijúcich v dome asi bude alternatívno. Možno si aj chovať tie sliepočky, alebo... No ešte tak. Čo myslíte, oplatí sa to? Jedna z možností. Uh-huh. Alebo si budeme vyrábať zo sádry. Teraz je taká téma, že zdražujú maslo, vajíčka, vy ste na tom internáte. Pocítili ste to aj vy ako študent? A ani nie, všetko to už máme tak pripravené a už vieme čo, a maslo sa ani tak nevyužíva. To už všetko na internáte je spravené, takže... A, keď, a vy si chodíte sem nakupovať? Jasné. A čo také prevažuje, keď idete do obchodu, čo kupujete? Cestoviny, jogurt je také. Uh-huh. Čiže také finančne je náročné asi niečo? Niečo také. Uh-huh. A peniaze vám dávajú rodičia, alebo si privyrábate popri škole? Niekto si privyrába, ale väčšinou dávajú.